Tak dnes sa nám ten zápas nevyšiel prvý počas, vlastne tam sa veľa hodnotiť nedá, pretože tam sa viac nehralo ako hralo, pretože rozhodca odpískala spústu strašne veľa faulov, nepustila to ničoho a tá hra bola úplne rozháraná, ten prvý počas bol úplne podpriemerné úrovne. Druhý počas bol veľa lepší, no začne zadominovali na ihrisku, vypracovali sme si príležitosti, ktoré sme nepremenili a to ma mrzí, že sme mali ale sme nedokázali do tej finálnej fáze a premeniť tie príležitosti na gól a hovorím, super bola si 2x13, 16, keď celých 45 minút druhý počas a mrzí ma to trošku ten kolektív, keby nemal nejakého toho víťazného ducha, keď sa ten zápas láme a máte ho v rukách, tak jak to bolo v Senci, nedokážeme dať tretí gól, aj tak teraz za stavu 0-0 a jednoznačne dominujeme druhý počas na ihrisku, takisto nedokážeme svietiť ten gól a toto ma trošku mrzí, ale hovorím, ideme ďalej a hra je celkom v poriadku, len tento zápas nám absentovala finálna fáza.